V roku 2013 sa v Banskej Bystrici uskutočnila konferencia 15 rokov programu Obnovy dediny na Slovensku, v rámci ktorej boli vyhlásené aj výsledky súťaže Dedina roka 2013. Súťaže sa zúčastnilo 27 obcí zo Slovenska. Obec Malé Dvorníky získala prvé miesto a titul Dedina roka 2013. Dobrý deň, moje meno je Miroslav Sedlák, som realitný maklér v realitnej spoločnosti Direklár Komfort Dunajská Streda. Dnešnou mojou ponukou je pre vás novostavba rodinný dom 2 km Dunajskej Stredy v Malých Dvorníkoch. No poďme na to. Dom je postavený na pozemku o rozlohe 1360 m2. Celková užitková plocha domu je 313 m2 a kolaudovaný bol v roku 2014. Umiestnenie rodinného domu do terénu a orientácia jeho vnútorných priestorov, izieb, čo sa týka svetových strán a využitia maximálneho slnečného svitu, je najlepšia možná varianta. Možno práve toto je dom, o ktorom ste snívali. No poďme sa na ňo pozrieť. V tejto prekrásnej domostavbe sa nachádzajú 4 priestranné izby, dizajnovo upravené sociálne miestnosti v modernom štýle s krásnym vzorkovaným obkladom. Vás určite očaria. Kúpeľňa je priestranná a isto poteší každú modernú ženu, ktorá túži po krásnom jedinečnom bývaní v modernom rodinnom dome. Obývacia izba so zabudovaným krbom vám určite spríjemnia voľné chvíle strávené v rodinnom kruhu vašej rodinky a hlavne v zimných mesiacoch využijete čaro príjemného posedenia pri krbe. Keď vás moja ponuka zaujala, neváhajte a kontaktujte ma na telefónnom čísle 0915 695 860. Teším sa na spoluprácu.